Ku koncu roka býva zvykom a aj určitým pravidlom, že či už človek v osobnom živote alebo pri organizácii, kde pôsobí, urobí určité vyhodnotenie. Prichádza príležitosť, aby som sa k vám prihovoril, vám, ktorí chodíte na Červený kameň, alebo vás zaujíma literárne alebo z hľadiska historiografie, aby som sa k vám prihovoril, že minulý rok aj vďaka vám, teda rok 2014, sme mali úspešný. Bilancia skutočne je nad hranicou predchádzajúcich rokov a verím, že tento rok, ktorý máme pred dvermi, bude opäť úspešný, pretože Múzeum Červený kameň ako zložka Slovenského národného múzea vytvára okrem odbornej činnosti aj činnosť popularizačnú, propagačnú, teda návštevnícku. Preto sa k vám obraciam a k vám chcem prihovoriť sa, že aj tento rok budeme sa tešiť na vás. A pripravujeme skutočne podujatia, ktoré sú zaujímavé, ktoré pre všetky vrstvy, či už vekových kategórií, ale aj vzdelanostné, pripravujeme taký obsah, ktorý každého zaujíme. A myslím si, že nie som ďaleko od pravdy, keď poviem, že sebakriticky sa priznáme, že vás čakáme. Že veríme, že nám napomôžete vo všetkých sférach, aj v názorových veciach, aj v konštruktívnej kritike, ale my budeme vám prichádzať vždy ako službu konajúci, ako ľudia, ktorí majú prepožičané svoje funkcie, ktorí sú tu skutočne na to, aby konali svoju povinnosť a aby vám vyšli v ústrety, aby ste prežili hodiny alebo možno aj deň na Červenom kameni úspešne ako taký relax pre budúce dni, aby ste nabrali síl a s potešením sa vracali domov. Preto vás pozývam v novom roku kalendárnom, aby sme si zachovali tradíciu a aby sme mohli povedať vitajte na hrade Červený kameň a do toho všetkého vám želám požehnané zdravie, spokojnosť ako v práci, tak aj v rodinnom živote. Dovidenia.